otvorená kultúra, otvorená kultúra, otvorená kultúra. Minulý týždeň sme, milí občania, nepočúvali nič iné z médií, iba otvorená kultúra. Rád by som vám ukázal jeden výjav, aby sme mohli spoločne uvažovať, o čom je vlastne otvorená kultúra. Áno, je to stará tržnica. Vidíme tu mestskú budovu, ktorá má obrovskú históriu, bola otvorená v roku 1910. A vidíte, čo je vo vnútri nej osadené? Veľký banner SOS kultúra. OK, ale hore vlajka LGBTI ideológií, rozumiete? Hore vlajka LGBTI komunít? Čo to má znamenať? Otvorená kultúra a vlajka LGBTI? O čo tu ide, alebo išlo, vážená iniciatíva Otvorená kultúra? Áno, milí občania, za posledné roky sme očitými svedkami toho, že tu progresívci spájajú kultúru s vlajkou LGBTI. Čo to má znamenať? Ako je možné, že tu na Slovensku títo ľudia spájajú kultúru, vznešenú kultúru, s rôznymi pochybnými, úpadkovými a morálne pokleslými ideológiami a ich vlajkami? Čo to má znamenať? Ja sa pýtam ešte raz, v mene slušných občanov, čo to má znamenať? Veď, milí občania, otvorená kultúra tu existuje od samého začiatku. Veď divadlá, múzeá, inštitúcie sú otvorené. Veď môžete kúpiť lístky, herci hrajú. Ak niečo nefunguje, je to potrebné kultivovane riešiť. Ale obracať sa a dávať vo finále dokopy našu kultúru, celoslovenskú kultúru, našu históriu s vlajkou LGBTI, veď to nie je normálne. Ja sa pýtam verejne, čo má byť ešte otvorené? Majú byť otvorené dotácie a fondy na úpadkové aktivity? Dotácie a fondy na aktivity, ktoré ničia morálku mladých ľudí a dávajú na roveň morálne súterény s našimi tisícročnými hodnotami založenými, keď Boh stvoril muža a ženu? O toto má ísť? Dávame na roveň sexuálne pochybnú ideológiu s hodnotami, ktoré tu žijeme vo finále tisícročia? Navyše sa chcem opýtať, ako je možné, že šéf hlavného mesta opakovane podporuje LGBTI aktivity. Súhlasí s nimi. Rovnako zavesí vlajku LGBTI na mestskú galériu, ako môžete vidieť tu na obrázku. Vyvesí vlajku morálnych úpadkov na naše mestské budovy a oficiálne podporuje celú túto mašinériu a zároveň sa nevie celé dni oficiálne vyjadriť ku našemu najväčšiemu sviatku na Slovensku, ktorý majú veriaci ľudia. Matúš Valo sa celé 4 dni nevedel vyjadriť ku vzkrieseniu Božieho syna. Ako je to možné, že šéf mesta sa vyjadruje vo finále podporne k týmto ideológiám a zároveň nevie povedať seriózne, aby to bolo vyrovnané, jednu zmysluplnú vetu alebo odkaz smerujúci k veriacim ľuďom? Kde to žijeme? A tak týmto videom chcem, milí občania, jasne ukázať, že čelíme veľkému morálnemu, hodnotovému úpadku. A tak vyzývam všetky národné, ale aj komunálne politické autority, aby vo väčšej miere vyzdvihovali rodinu, hodnoty, morálku a morálne spôsobili život a tak dávali vzor našim mladým ľuďom. Lebo vykrikovať o otvorenej kultúre a zároveň uctievať vlajky morálne nespôsobilých ideológií, no to nie je možné. A zároveň, pán Valo, nie je možné obhajovať záujmy nejakej sexuálnej menšiny a zároveň si nevšimnúť celé 4 dni, že sa tu odohral najväčší kresťanský sviatok v roku, a to vzkriesenie Božieho syna. Ďakujem pekne.